V Mestskom parku a na Mierovom námestí v Prievidzi v týchto dňoch začína mesto budovať vodozádržné opatrenia. Túto rekonštrukciu sme už teda plánovali dlhšie. Dlho sme na to hľadali zdroje a samozrejme sme veľmi radi, že práve že to budú zdroje teda z európskych prostriedkov, aj keď teda treba povedať, že mesto na toto finančne prispieva. Celkové náklady na obe stavby sú 360 tisíc eur. Spoluúčasť mesta je vo výške 5%. Ale niektoré výdavky, ktoré sa nedali v rámci projektu teda uplatniť, sme museli zaplatiť, takže to je 14 tisíc, čiže zhruba 20 tisíc mesto dá z vlastného rozpočtu. Práce budú trvať približne 120 dní. Bude treba počítať s tým, že nastanú aj určité obmedzenia v užívaní, hlavne teda v Mestskom parku aj v oblasti cyklotrasy. Staveniská budú riadne označené. Čo sa týka Mestského parku, budú sa uskutočňovať práce na výmene chodníkov. Tieto práce budú spočívať v tom, že sa odstránia tie pôvodné chodníky a dajú sa nové z vodopriepustnej betónovej dlažby, ktorá je teda veľmi ekologická a teda je fajn, že tie vody tam budú presakovať. Okrem toho sa niektoré chodníky, také, ktoré sú dvojité alebo zbytočné, odstránia, aby teda naozaj to množstvo tej zelene bolo stále väčšie, aby to teda bolo aj samozrejme, že zmysluplné, aby ľudia sa dostali, ale aby sme zbytočne to nemali krížom, krážom na každom mieste vlastne aj dva chodníky. V Mestskom parku pribudne aj nový mobiliár, lavičky, smetné koše a úpravy sa dočká aj verejná zeleň. Čo sa týka samotného Mierového námestia, tuto teda prejde tiež taká komplexná rekonštrukcia, to znamená, že budú odstránené všetky tieto betónové staré dlažby. Bude to nahradené teda vo veľkej miere zeleňou a popri tom teda budú tiež vytvorené aj chodníky a tieto chodníky budú buď teda z toho betónu časť alebo ako mlátové chodníky, ktoré teda tiež práve plnia tú vodozádržnú funkciu. Zostane zachovaná samozrejme pôvodne socha, tak ako je umiestnená. Budeme sa snažiť zachovať aj v čo najväčšej miere teda zeleň, ktorá teda bude upravená, bude aj doplnená aj novými kvetinovými výsadbami a rovnako budú doplnené aj lavičky a mobiliár. Táto časť Prievidze nebola rekonštruovaná mnoho rokov. V blízkosti sa teda nachádza kino Baník, kde teda ideme otvárať na jeseň novú knižnicu mestskú, takže tým vznikne aj veľmi zaujímavý priestor a budú ho môcť využívať aj návštevníci knižnice. V meste tak pribudne ďalšie zrekonštruované námestie. Tešíme sa, že potom, ako sa nám podarilo zrekonštruovať námestie piaristov, námestie pred Magurou, park pred úradom práce, prišla rada aj na tento zaujímavý priestor.